Milí diváci, vítajte pri sledovaní ďalšieho dielu našej relácie Login. Opäť s ďalším výnimočným hosťom, teda tentokrát hostkou, pani doktorkou Ľubicou Bôtošovou. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie. Vítaj u nás, Ľubka. Dalo by sa povedať, že ty si čerstvá doktorka. Ja som si všimol, že tento rok si absolvovala doktorantské štúdium. Áno, v septembri tohto roku, takže necelé 3 mesiace. Ako doposiaľ vnímaš dosiahnutie takéhoto milníka veľkého? Je to zaujímavé, po toľkých rokoch driny si to človek až tak neuvedomuje, lebo naozaj tie 3 roky boli intenzívne. My sme pracovali nielen v oblasti tej pedagogickej, ale aj vedeckej, publikačnej najmä, ale aj študijnej. Čiže boli to intenzívne 3 roky a teraz, keď príde taká tá katarzia, že už mám potom, tak si človek uvedomí, že naozaj niečo dosiahol, ale trvá to ešte stále taká eufória, najmä vďaka rodine a priateľom, ktorí sú na mňa pyšní a za to im naozaj, že ďakujem, lebo aj vďaka ním si uvedomujem, že je to veľký krok v živote. Bola to viac drina, alebo aj si užila to štúdium, lebo 3 roky tam sa stihne toho udiať viacero? To je dobrá otázka. Bola to z väčšej časti drina, pretože ja sa snažím robiť tú svoju robotu poctivo, ale samozrejme našli sa aj momenty, keď toho človeka zalie taká eufória v tom zmysle, že máme skvelé podujatia na fakulte, na ktorých som sa mohla podieľať, FMK Road Trip, Welcome Day, Deň otvorených dverí. Samozrejme, robili sme v rámci rozhlasového vysielania týchto predmetov workshopy pre stredné a základné školy a to boli také úžasné dni, že sa to tak vyrovná. Ty patríš do tej aktívnej časti, nie? Že v FMK People, Family, ako myslím si, že toľko projektov dal niekto viac, vieš, že tu si bola všade. Hovoria mi to, ale myslím si, že tu musíte byť aktívni, lebo tu sa toho toľko deje, že nemáte šancu nejaké projekty obísť. A keď aj možno ich chcete obísť, tak vás tam dosadia a nakoniec ste spokojní, lebo všetko je skúsenosť, všetko je príležitosť. Stretnete nových ľudí, máte nové skúsenosti a v našej práci je to nesmierne dôležité. Pobavíme sa o tých projektoch, čo si stihla spraviť počas celého štúdia, ale akú máš teraz aktuálnu pozíciu? Ty si odborná asistentka? Áno, na katedre mediálnej výchovy učím v podstate, ale aj na katedre masmediálnej komunikácie, ale aj učím odbory VZME, teda Media Relations. Som veľmi rada, pretože sú to aj prváci, ktorých učím, čiže sme si vytvorili taký fajn vzťah. Je to menšia skupina, ja mám v obľúbe práve menšie skupiny, lebo si naozaj vieme povedať nie len tie odborné veci, ktoré by mali odznieť na tej prednáške, ale aj také ľudské, ktoré naozaj sú dôležité v rámci toho vzdelávania. Ja som aj pokračovala v štúdiu doktorandskom z toho dôvodu, že si myslím, že v našej práci nie je dôležitá len tá kreativita a taká priebojnosť, ktorú možno všetci dávajú do popredia, ale aj svedomitosť, pokora a možno taký pozitívny prístup aj ku kritike, ktorú nie všetci veľmi radi počujeme. Myslím si, že to z teba cítiť aj na tých hodinách a viacerí by to vedeli potvrdiť. Aké predmety vyučuješ? Učila som počas celého doktorandského štúdia prezentačný seminár s pani Andreou Bugošovou. Tam som sa toho nesmierne veľa naučila a ona koniec koncov vzdelávala aj mňa. Aj keď som potrebovala pomimo školy nejaké spätné väzby, tak vždy som ju otravovala a aj v týchto dňoch ju otravujem veľmi často. Buď elektronicky alebo telefonicky. A bohužiaľ tento predmet sa mi preklopil práve do toho anglického odboru VZME. Tam učím výcvik prezentačných zručností. Ďalej tam učím teóriu masovej komunikácie a potom na odbore AMES recipienti a ich užívateľské návyky. No a na katedre masmediálnej komunikácie vyučujem mediálny ateliér Rozhlas, ale to robíme v spolupráci s ďalšími našimi kolegami, pretože každý máme takú svoju špecifickú oblasť, ktorú vieme najlepšie odovzdať tým študentom. To výcvik prezentačných schopností, zručností. To je aj na kamere, alebo iba čisto v rozhlase? Je to v podstate v obidvoch rovinách. Učíme sa najmä prioritne písať texty pre hovorené slovo, lebo tam sú rozdiely, sám to dobre vieš, pretože s tým pracuješ. A potom dodatočne sa venujeme aj napríklad tomu, ako by mal byť človek oblečený, ako by mal vystupovať, ako by mal sedieť, prezentovať, či by mal používať gestikuláciu, že sa má usmievať počas prejavu. Čiže je to taký zlatý stred, pretože ten jeden semester je naozaj málo na to, aby sme všetko natlačili do tých učebných osnov, ale snažíme sa pracovať aj
za hranicami tej hodiny, že keď má niekto nejaký osobný problém alebo potrebuje poradiť s nejakou reportážou, príspevkom, tak som ochotná ako keby im dávať nejaké extra hodiny alebo počas konzultačných hodín sa im venujem. Rozumiem. A aby sme to spojili teda ešte s obsahom našej relácie, tak pokiaľ, keď niekto povie, keby som ja povedal a tituloval ťa akože hráčka Ľubica Botošová, mám pravdu? Alebo skôr nie? Z 50% máš, lebo ja milujem spoločenské hry. Tak možno sa to trošku prekrýva. To sa počíta tiež. A ja som ten typ hráčky, ktorá nepotrebuje vždy vyhrať, ale zúčastniť sa, že zbožňujem to prostredie, tú atmosféru, keď sa rozprávame o veciach, keď súťažíme. Akurát včera som hrala dostihy a sásky s priateľom, áno, to zbožňujem. A ďalej napríklad zbožňujem aktivity. Ale ak hovoríme o tých digitálnych hrách, tak... No, skôr je to také, že na mobile si niečo zahrám, Candy Crush, alebo keď som bola mladšia, tak som hrávala Prehistorika 2, to bolo úplne úžasné. A potom som hrávala typické hry ako Mario, Vlak a také akože veľmi obyčajné, ale skôr tie spoločenské hry. Konzolovité hry teda pomenej, hej? Nie. Takže dnes ideme prekontrolovať tvoje schopnosti a dáme si hru Injustice 2. Neviem, že či si... Ona je to hra založená na DC Universe. Neviem, či si fanúšičkou. Pozri, takýto Batman tu je. Krásne. Superman. Úžasné. Môžeme si vybrať charakter. Tvoja leopardica oproti mojej Harley. Let's begin. Teraz, to je dosť kruté, chudia, úplne ju vyplo. Vyskúšaj, čo to dá. Jaké a to kladivo, to je úplne... Mne sa zdá, že tuto nejaký... Aha, diviak ťa vie prejsť, keď hodím. Áno, aha. Ten diviak. A to už viackrát, ale ja neviem, ako môžem skákať, alebo čo robiť. Aha, počkaj, teraz skúšam iné gríky. Tuka, čo ťa priviedlo k tomu, čomu vďačíš, alebo komu vďačíš za to, že si na FMK? V podstate tá cesta sa začala asi na strednej škole, kde som chodila do divadielka Výzva. Mali sme tam možnosť nielen hrať, ale zúčastňovať sa aj vystúpení, či už pre deti v detskom domove, alebo pre seniorov. Čiže pripravovali sme také besiedky ako keby. A tam sme mali možnosť pracovať aj s hovoreným slovom, kde ma to tak začalo baviť. A aj ostatní si všimli, že mi to ide. Tak mi odporúčili, že FMK je fajn, mňa oslovilo vybavenie, to ako sa prezentuje FMK. Smerom von, ale musím povedať, že som vytriezvela, keď som sem prišla z toho dôvodu, že naozaj nie je to len o tom, že viete hovoriť, musíte byť zodpovední, musíte dbať na prípravu a je to všetko nacvičená improvizácia, čiže možno naozaj na toto sa treba sústrediť, ak by ste sa aj rozhodli pre štúdium na našej fakulte, že nie je to len o komunikácii a o tom, že sa viem dobre porozprávať, ale je to aj o tvrdej drine, príprave, kritike, neustálom zlepšovaní sa. Čiže možno ten, kto nevie až tak super improvizovať, stále má šancu byť kvalitným, dajme tomu, moderátorom, lebo podľa mňa veľa ľudí na to, na tých predsudkoch zhorí, že sa rozhodne neísť nakoniec napríklad na pozíciu moderátora. Že si myslia, že ja neviem tak dobre improvizovať. Pričom ty hovoríš, že to nie je z väčšiny o tom improvizovaní. Je fajn, že naša sféra, mediálna sféra je veľmi široká, čiže podľa mňa si každý nájde to svoje odvetvie, tú svoju pozíciu, lebo aj tie typy programov, moderovačiek sú úplne špecifické. Poznám študentov, ktorí sú úžasní na živých podujatiach, vedia komunikovať s publikom, vedia byť bezprostrední, ale možno... Tá naozaj tvrdá príprava pri rozhovoroch im až tak nejde, pretože vedia byť práve taký šarmantný tu a teraz. A nevedia to možno povedať prostredníctvom rozhlasu, ten šarm poslať ďalej, prihovárať sa. Ale je dôležité byť na seba veľmi prísny, lebo naša pani Bugošová, ktorú poznáš aj ty, hovorí jedno známe, podpriemer sa stal štandardom, ano. Musím to tu povedať. Naozaj treba pracovať a ona ma aj učila, že vieš, keď sa Ľubica dostaneš do bodu, že všetko je v poriadku, všetko je fantastické, už začínaš klesať v tom momente. Čiže nikdy sa neuspokojte s tým, že toto som urobil fantasticky a už netreba nič zlepšovať.
vyjadrovať, lebo to tak nie je. A tá spätná väzba je podstatná, či už od profesionálov, alebo od najbližších priateľov rodiny. A v tomto som mala aj ja výhodu, že keď som čo len prišla z vysokej školy po týždni späť domov a mala som možno nejaké modné slovo v slovníku a v slovnej zásobe, tak moja sestra mi hneď povedala, že to čo rozprávaš, to, že si doma. Hej. Takže naozaj ma tak usadila na zem a keď náhodou sa mi aj niečo podarilo a mala som možno taký nábeh byť niekde v oblakoch, tak ma hneď všetci zosekali, že nie je to tak a naozaj sa to oplatilo, lebo nie je cťou učiť sa aj od profesionálov, rozprávať sa so staršími ľuďmi, ktorí zažili takú naozaj tú prísnu štruktúru a veľa sa od nich chcem naučiť a aj sa učím. Súhlasím, na to sa nedá nič povedať, to bolo úplne že on point, trafila si klinček. Neviem, že či si teda spokojná s výhrou, že či chceš ísť ešte ďalej. Dáme ďalšie kolo, môžeš X-ko. Moja leopardica to zvládla. Ideme znovu opäť s tými istými charaktermi, alebo... Môžeme, zatiaľ ma moja nesklamala. Ak ty si chceš zmeniť hráčku... Nie, v pohode, ale nepotrebujem dať druhú šancu, alebo... zatiaľ. A nebolo to až také jednoznačné, hej? Áno, áno, nebolo. Tuto... Tak ja... Keby som nemal diviaka, tak neviem čo... Ale toto je podľa mňa úplná prúpovídka, že ženy dokážu robiť dve veci naraz, lebo ja teraz sa úplne sústredím na to, čo rozprávam a popri tom niečo šialene tláčam. Toto aj vlastne vtedy rozobrala tá pani Bugošová, si pamätám, že to je taká volovina, že vedia robiť, ale že nie je na poriadok. Áno, áno. Ona je zásadne proti týmto veciam, ale my jej dokážeme, že sa to pani Bugošová dá zvládnuť. Aspoň snáď v tom priemere. Ani pod priemere. Teraz je môj prime time. Ale tak najmä pre mňa je to veľmi zložité, lebo ja toto vôbec nehrávam. Ale oslovilo ma to, ako tá leopardica sa pohybuje a robí tie zvláštne, tieto presne veci. Bola si ty vždy taká komunikatívna, ako si teraz? Keď už sme spomínali tú komunikatívnosť. Ono, asi áno, myslím si, že hej, pretože my sme sa vždy doma veľa rozprávali, riešili sme všetko, my sme taká veselá rodina, radi spievame, radi tancujeme, čiže myslím si, že hej, ale tu sa to možno zmenilo tým štúdiom v tom zmysle, že začínam byť taká trošku psychologická, že začínam tak cieliť otázky, lebo sú aj také cvičenia, že napríklad stanovte si nejaký bod v konverzácii, ktorý chcete dosiahnuť a snažte sa prísť otázkami, ktoré vy dávate tomu komunikátorovi ďalšiemu. Čiže to možno tak robím, že sa tak pýtam a potom už mi kamaráti hovoria, prestaň mi dávať tieto psychologické otázky. Áno, ale ja veľmi rada rozpitvávam problémy, situácie, vzťahy, veľa o tom rozmýšľam, to je moja najhoršia vlastnosť, večer nemôžem spať a už iba v hlave mi ide, čo som mohla urobiť lepšie, čo som mohla povedať inak, takže... My máme toto veľmi spoločné. Robím to isté. A najhoršie, keď sa zobudíš o 3 ráno, vôjde ti myšlienka a už potom len... Už nemôžeš. No. A teraz by som sa ale rád tými otázkami dostal k tvojmu pracovnému svetu, tej časti, čomu sa venuješ ako profesionálka. Akú máš teraz prácu? Na viacerých frontoch pracujem. Pandémia nám to trošku okresala, ale prioritne pracujem ako externá regionálna redaktorka v Rádiu Regina Západ v Slovenskom rozhlase. Tam pripravujem publicistické príspevky. Okrem toho prispievam do firemných časopisov na baze externej spolupráce. No a inak sa podieľam aj na takých väčších projektoch, ako sú Medzinárodné letecké dni, alebo Festival letectva v Piešťanoch, bola som na stáži v Karlových Varoch. Čiže tieto veľké podujatia sú pre mňa úplne ako šité na mieru, lebo ja zbožňujem ten stres, to, že teraz milión vecí sa deje naraz a potrebujem si vyselektovať veci, ktoré sú podstatné, ktoré majú prioritu. A to ma baví, to ma naplňa. Čiže toto sú práce, ale príležitostné a tá rozhlasová, ktorej sa venuješ, to je, že trvalý pracovný pomer každý deň. No, tam tie zmluvy sú také, veď uvidíte, keď začnete pracovať v médiách, je to dosť komplikované, ale áno, tam pracujem v podstate každého pol roka, mi obnovujú zmluvu podľa teda tej dohody, akú si stanovím s mojou šéfkou a prispievam pravidelne každý týždeň podľa toho, ako sa dohodneme s editorom, koľko tém oni potrebujú, koľko tém viem vyprodukovať ja.
väčšinou sú to tak dve. Mm-hmm. Čo je dosť, lebo keď ešte máte prácu v škole, no, keď jasne. Chcete všetko stíhať, tak je to dosť. Preto hovorím, že aj keď prídem domov, tak naozaj mám ako rozvrh hodín, idem nahrávať, zháňam respondentov, obvolávam. Tá pandémia to zmenila aj v tom, že vieme komunikovať s respondentmi online, elektronicky, či už cez aplikácie rôzne, sociálne platformy alebo sociálne siete. Tak v tom sa to zjednodušilo, ale stále to dosť berie čas. Mm-hmm. Takže ty patríš medzi skupinu ľudí, čo obľúbujú stres, hej, taký nátlakový. Áno, to sa mi vždy mama smie, že no už si vo svojom živle, hej. Už sa to všetko kopí, už si šťastná. Hej, mám to rada, lebo ja mám rada život okolo mm-hmm. seba, to keď sa niečo deje, keď vidím ľudí pracovať, keď vedia, čo majú robiť a keď aj nevedia, čo majú robiť, že si vieme pomôcť, tak to sa mi páči. A čo sa týka tých leteckých dní alebo SIAFu, to je sezónny event, dá sa povedať. Máš nejakú príjemnú spomienku alebo zážitok z týchto akcií? No, pracujem tam 6 rokov. No. Bohužiaľ, tieto posledné 2 ročníky boli také trošku ovplyvnené pandémiou. Minulý rok sme mali livestream, kde som tiež pracovala, ale tých zážitkov je mnoho. Sú pozitívne, sú negatívne a možno aj tie negatívne je dosť dobre spomenúť, pretože tí ľudia sú naozaj v poslednom čase k sebe veľmi zlí, sú arogantní, sťažujú sa neustále, veľmi málo ľudí vie pochváliť prácu. Ja som tam napríklad manažérka autogramiády, čiže mám kontakt so všetkými pilotmi, ktorí majú záujem o autogramiádu, ale zároveň mám kontakt aj s ľuďmi, ktorí tam prídu a sú nahnevaní, keď, ja neviem, zavriem ten priestor autogramiády, lebo tá má určitý časový limit. A piloti mi iba tak ukážu, že už musia ísť, pretože majú buď nejaký ďalší program, alebo briefing pred letom, alebo aj samotnú display show. A zavriem tú bránu a začnú na mňa kričať, že vy nie ste človek, že vy toto dovolíte, aby nedali dieťaťu podpis. A úplne jedno z najhorších bolo to, keď bola jedna letecká akrobatická skupina na Sliači ešte vtedy a oni priniesli také darčekové koše alebo také tie vrecúška. Nikto nevedel, ja do dnešného dňa neviem, čo v nich bolo. Priniesli obrovskú krabicu a tie deti akože si to mohli brať. Lenže my sme to museli rozdávať s manažérom tej skupiny a on mi hovorí, že dávaj to iba deťom. A ja na ňo po anglicky, že dobré, ale čo sú to deti? Veď to je veľmi široký pojem. A on že, asi takéto vysoké. A ja, že to je skvelý filter. A tak na mňa tam kričali, že určite, ako správny Slováci, určite vy už máte ukradnutých 5 tých vákov a mne nedáte ani jeden. A ja, že verte, neverte, nemám, pretože ja som tam na zelenej lúke, my tam nemáme absolútne nič, vodu, bagetu, čo nám prinesú a teda nejaké plagáty, ktoré predávame. Tak to vie tak zamrzieť, že Pane Bože, to naozaj myslia vážne, že ja som tu celý deň na slnku, makám, obvolávam, telefonujem, koordinujem tých ľudí. Tak vtedy to bolo také smutné, ale chvála Bohu, zase, aby sme skončili pozitívne tento príbeh, tak prišli aj ľudia, ktorí povedali, že ste úžasná, lebo chodíme tu 4 roky, vždy ste tu, vždy ste usmiatá, vždy sa snažíte informovať ľudí a to nie je len o tej autogramiáde, ale je to o tom, kde sú nápoje, kde sú toalety a podobné informácie základné, ktoré ten návštevník musí mať a ja im dávam aj tento servis, tak sa mi poďakovali, že či sa vám niekto dnes poďakoval a ja, že verte, neverte, nie. Oni sa mi poďakovali a potom pravidelne chodili za mnou, že a zase ste tu. Tak to sú také milé stretnutia. Tak Ľubka, dostávame sa do časti zvanej Challenge, ktorá spočíva z hry Gran Turismo 4, mapa je Motorland, autíčko Fiat Punto a farbu si vybrala červeno, taká oranžová červená. Takže môžeš začať, pokiaľ si ready. Máme za sebou skúšobné kola. Áno, dúfam, že to zvládnem. A teraz už mám hneď začať? Ešte nie. Ešte vlastne prejdeš tú časť, až kým sa nedostaneš na štartovaciu líniu a tam ti začne počítať čas. Čiže teraz... Čiže teraz akože vypúšťam paru. Zohrievaš gumy, vieš, ako na tejto dráhe. Môžeš tak aj krúžiť. Teraz môžem ešte, ale potom už keď sa bude merať čas, tak nie. A ty máš vodický preukaz? Áno. Si aktívna šoférka, hej? Áno, som aktívna šoférka a je to v podstate taká krásna... taká krásna spojitosť s tým reálnym životom, lebo ja veľmi prudko idem do zákrut, všetci mi na to nadávajú, takže vidíte aj túto
že to tak uplatňujem v praxi, ale veľmi rada si v aute spievam. Zbožňujem si spievať, púšťam si najmä balkánske piesne, ktoré zbožňujem, a dokonca sa mi stalo, že ma bratranec videl v aute v meste a povedal, že Ľubica, ty si ideš iné bomby v tom aute, že tak dokonal otvorené ústa som nevidela som žiadného šoféra, lebo naozaj akože ja zbožňujem spev a mám rada aj šoférovanie, je to pre mňa relax. A takže rada vyvážam aj ostatných, keď ideme na nejakú akciu alebo na nejakú kolaudačku ku kamoškám, lebo teraz je také aktuálne. Že ideš prudko do zakruty. Akože, no, že si nepodradím, teraz. Hej, že je to také, že mama iba, Ľubica, pozor! Dostávame sa na finálnu rovinku. Potrebujeme nízky čas, potrebujeme nízky čas. A finálny čas je minúta aj 7 sekúnd 942 tisíc. Tak dobre, veľmi nie? Veľmi dobre, veľmi dobre. Gratulujem. Ďakujem pekne. Milí diváci, sme v závere našej dnešnej relácie. Ja ďakujem, Ľubka, že si tu so mnou bola, že sme sa mohli porozprávať. A ak máš niečo na záver, čo by si chcela spomenúť či už študentom, alebo niektorým tvojim obľúbencom z tohto prostredia, nech sa páči. Ja vám všetkých študentov ďakujem. Ďakujem za príjemný rozhovor a za to, že som si mohla zahrať. A študentom chcem asi odkázať len, aby ste vytrvali v dobrom zdraví, či už fyzickom alebo psychickom. A dúfam, že sa čoskoro stretneme opäť osobne. Ako starší a skúsenejší hovoria, učenie cez internet je ako lízať med cez sklo. Tak dúfam, že sa čoskoro uvidíme. Majte sa krásne.